chceš natáčať na mobil v noci, v nie veľmi vhodných svetelných podmienkach. Teraz momentálne som v docela dosť parádnych svetelných podmienkach, keďže nado mnou je lampa, tak dosiahneš takýto záber. Keď k tomu pridáš mikrofón a svetlo, zrazu už dosiahneš takýto záber. Ale stále sa nemôžeš pohybovať od mobilu ďalej. Môžem ho iba držať v ruke. Ale keď si zoberieš ešte statív, tak zrazu vieš mať takýto záber a vieš ísť ďalej od mikrofónu, ďalej od mobilu a vieš natáčať aj nepozeraním sa na mobil a viem rozprávať a viem ma stále viete počuť. Teraz kebyže už som bez mikrofónu, tak ma nepočujete, lebo to mikrofón z mobilu nevie zachytiť. No jo. A viete si tipnúť, kde som?